dnešnom videu vám chcem predstaviť ďalší high-tech produkt spoločnosti Asociácie Vieda a sú to tieto korekčné vložky do topánok. V čom sú tieto korekčné vložky zaujímavé a prečo sú unikátne? Okrem toho, že na nich firma dáva doživotnú záruku, tak samozrejme spájajú v sebe tradičnú čínsku medicínu a novodobé materiály. Tieto vložky sú anatomické, to znamená, že dokonale sa prispôsobia tvaru nášho chodidla a ľudia, ktorí trpia, majú ploché nohy alebo vybočený palec, tak veľmi krásne vlastne opravujú tieto deformácie. Ale úplný top, čo je na týchto vložkách, je, že vlastne stimulujú body na chodidla. Pretože podľa tradičnej čínskej medicíny naše chodidlá sú naše druhé srdce a tieto jednotlivé body, ktoré sú tu vyznačené, tak stimulujú až 20 000 bodov na našom chodidle. A tie body vlastne sú meridiany, ktoré spájajú naše nohy a vlastne s celým telom a s orgánmi a orgánovými sústavami v našom tele. Takže naozaj každý krok znamená stimulácia jednotlivých orgánov a orgánových sústav krvného obehu. A naozaj sú úžasné v tom, že pri chôdzi vy zapájate všetky svaly a uľavuje od chrbtice, pretože nás nutí mať správne držanie tela, teda uľavuje od bolesti chrbtice a postupne vlastne odbúrava bloky, ktoré na chrbtici máme a rôzne deformácie. Čiže nielen deformácie chodidiel, ale aj chrbta a krčnej chrbtice. No a čo je pre mňa bola úplná pecka, tak je to poznanie, že sú aj diagnostické. To znamená, že po určitom období, ak sa vám sfarbia na inú farbu, ako je tá pôvodná, ktorá je taká medino-zlatá, a zmenia farbu, tak tu máme na to aj vlastne obrázok, ktorý vysvetľuje, že aké sfarbenie, čo znamená. To znamená, že aký orgán alebo čo potrebujete vo svojom tele opraviť alebo naštartovať a dať do rovnováhy. No a naozaj sú veľmi pekne aj zabalené v takom vrecúšku a v krabici, takže viete ich darovať aj komukoľvek. A naozaj máme obrovské množstvo rôznych recenzií a spokojných zákazníkov, ktorí si ich veľmi chvália. Ľudia sa dokázali vyhnúť operáciám klbov, bedrových, kolenných klbov, keď začali nosiť tieto korekčné vložky do topánok. Pretože obsahujú aj magnety, 6 magnetov, a vieme, že magnetizmus má taktiež veľmi priaznivé účinky na naše zdravie. A to nie len chodidiel, ale celého tela. No a tým, že firma vie a verí, že chôdza podporuje naše zdravie, a ak si dáme aj tieto korekčné vložky do topánok a splníme podmienku 10 000 krokov denne, tak vás za to ešte aj odmení 10 eurami do peňaženky. Ak to splníte celý mesiac, tak dostanete od firmy bonus a viete si takto privyrobiť až 500 eur do svojej peňaženky a z týchto peňazí potom nakupovať produkty oveľa výhodnejšej cene. Tak čo poviete na to? Mať zdravé chrbticu, zdravé orgány, zdravé kĺby a ešte byť aj odmenený finančne. Môže byť niečo lepšie? Dajte mi komentár, čo si o tom myslíte.